krásny slnečný deň. Nachádzame sa v úžasnom prostredí Starých hôr, časť Polkanová. Dnes by som vám chcela predstaviť rodinný dom s úžasným rovinatým pozemkom. Poďte sa naň so mnou pozrieť. Pravený pozemok s rozlohou 491 m2. Priestranný a kompletne zariadený 6-izbový rodinný dom. Teplo domova doslova vytvára krásna kašľová pec s majestátnym komínom, ktorý je dominantou celej podkrovnej časti. Pevne verím, že si v tomto útulnom domčeku nájdete svoje obľúbené miesto, tak ako som si ho našla ja. Moje meno je Lucia Faruky Mikulová a teším sa na vás pri osobnej obliadke.